pred pol rokom na zastupiteľstve, odznela zo strany pána primátora veta, že investor požadoval náhradu všetkých výdavkov, ktoré sú spojené so zmenou územného plánu a ktoré investuje do projektu, v prípade, že nebude územný plán schválený. Je to pravda? Nepresná informácia v tom mysle, že my nepožadujeme, my sme navrhli, to je rozdiel. My sme nenavrhli mestu kompenzáciu za náklady za zmenu územného plánu, pretože zmenu územného plánu, ktorá je vyvolaná investičným zámerom, hradí tak či tak investor. Ale navrhli sme mestu kompenzáciu za vyvolané náklady na posudzovanie vplyvov na životné prostredie v prípade, že by nedošlo k zmene územného plánu. Toto platí, že sa to vtedy udialo, avšak k žiadnej dohode medzi nami a mestom nedošlo, nebola podpísaná a pán primátor má ústne, ergo nie písomne, informáciu o tom, že túto požiadavku sťahujeme, ako ste to nazvali, takže tento návrh nebude určite predmetom ďalších rokovaní.